Ahojte, moje meno je Hanna a sledujete ďalšiu časť série o prídavných menách. V tomto videu si povieme o vzore páví. Ak prídavné mená delíme podľa druhu, vzor páví má miesto tu. Patrí pod privlastňovacie prídavné mená, kde sa uplatňuje ako skloňovací vzor popri vzore otcov a matky. Z minulého videa už vieme, že privlastňovacie prídavné mená sa ďalej členia na individuálne a druhové. Individuálne niečo privlastňujú jednej osobe či zvieraťu, napríklad Tomášové bubny, psíkov obojok, babkin koláč, mačkino mlieko. Druhové súvisia s celou skupinou, či ako to už napovedá názov, súvisia s celým zvieracím druhom, napríklad líščí chvost, psí štekot, mačací skok. V určovaní správneho vzoru nám pomáhajú koncovky. Podľa nich vieme, či sa prídavné meno riadi vzorom otcov alebo matkin, alebo vzorom páví. Zostaňme pri druhových privlastňovacích prídavných menách a posvieťme si na vzor páví. Podľa tohto vzoru skloňujeme druhové privlastňovacie prídavné mená zakončené na koncovku i, ia, ie. Napríklad psí život, tigria srst, vtáčie pierko. Tento vzor je známy tým, že sa tu často porušuje pravidlo rytmického krátenia, ako je to napríklad v slovách motýlí alebo vtáčí, kde po sebe nasledujú dve dlhé slabiky. Je to preto, lebo dlhá koncovka i, ia, ie sa v niektorých pádoch neprispôsobuje predchádzajúcej slabike a zostáva dlhá. Zaujímavosť, ak sa základ prídavných mien končí na mäkké deťňaľa, ako je to napríklad v slovách hadí, krtí, havraní a včelí, zachovajú si mäkkú hlásku aj v týchto tvaroch, napríklad s haďou kožou, v krťom brlohu, v havraňom pierku, vo včeľom úli. Pozrime sa, aké má tento vzor tvary v jednotnom a množnom čísle vo všetkých troch rodoch. V mužskom rode treba rozlišovať, či prídavné meno páví rozvíja životné alebo neživotné podstatné meno. Príkladom neživotného podstatného mena by mohol byť páví chvost. Príklad na životné podstatné meno som hľadala trochu dlhšie a vybrala som spojenie páví ochranár. Ak sa pozrieme na akuzatív, môžeme si všimnúť, že tvary vzoru páví sa odlišujú. Vidím páví chvost, ale pávieho ochranára. V nominatíve množného čísla povieme tie pávie chvosty, ale tí páví ochranári. Akuzatív, vidím pávie chvosty, ale pávích ochranárov. Ak potrebujete spomaliť, video si zastavte. Tá pávia kosť, tie pávie kosti. Stredný rod, to pávie pierko, tie pávie pierka. Sme na konci. A teraz skúste priradiť privlastňovacie prídavné mená k správnemu vzoru. Skloňujeme ich podľa vzoru otcov, matkin alebo páví. Slimačí domček, vzor páví. Chrobačie rozmery, vzor páví. Kamzíkov skok, vzor otcov. Baranie rohy, vzor páví. Kobylino mláďa, vzor matkin. Medvedie pazúry, vzor páví. Krtková diera, vzor otcov. Krtí čuch, vzor páví. Mačkino mlieko, vzor matkin. Kamzičí krok, vzor páví. Včelí med, vzor páví. Levová jama, vzor otcov. Sokolia korisť, vzor páví. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber.